Čaute, vítajte pri ďalšom vlogu. Dnes sme konečne na pešom výlete a smerujeme na Tlstú horu na Rozhľadňu, čo je tuto kúsok pri Púchove nad Dohnanmi. Mám to napísané už dlho, dneska zhodou okolností to moja mama videla v telke a ja som si povedal prečo nie, takže sme tu. Je nejaký október, počasie fajn. Dnes premenlivé, hrozilo, že nepôjdeme, aj poprškávalo, ale nakoniec to vyšlo super, takže poďte sa s nami pozrieť na Rozhľadňu na Tlstom vrchu, Tlstej hore. I'm in too deep and we're both losing control. Tak kamoši, hore ideme po najkratšej možnej ceste, ktorá je značená miestnymi. Tuto sú tam nastrikané symboly rozhľadne na stromoch, takže tá trvá zhruba 40 minút, 35 od toho posledného parkoviska, čo je na mape. Dá sa tu ísť rôznymi cestami, cyklotrasou. My naspäť pôjdeme naučným chodníkom po hrebení a okolo naspäť, aby sme niečo ešte videli. No a teraz máme pre sebou taký strmejší úsek, ale doteraz pohoda, ako ste videli na videjku. Lúka, les, listnatý, takže naozaj krásna prechádzka. Teraz v jeseni úžasné, ale verím tomu, že za každého ročného obdobia si tu príjete na svoje, takže určite doporučujem.